Investície je kľúčom k budovaniu bohatstva. Mnoho ľudí si myslí, že investovanie je len pre bohatých, ale opak je pravdou. Začať môžete aj s malými sumami. Dôležité je mať plán a vedieť, kam svoje peniaze smerujete. Akcie, dlhopisy, nehnuteľnosti alebo kryptomeny, každá z týchto možností má svoje výhody a riziká. Diversifikácia je základ, nikdy neinvestujte všetko do jedného koša. A nezabúdajte na čas, čím skôr začnete, tým viac môžete profitovať z úrokov. Investície nie sú len o peniazoch, ale aj o vzdelávaní a osobnom raste. Sledujte trh, čítajte knihy a učte sa od odborníkov. Každý krok, ktorý urobíte, vás posunie bližšie k finančnej nezávislosti. Investovanie je skvelý spôsob, ako nechať svoje peniaze pracovať za vás a dosiahnuť dlhodobý finančný rast. Je to však téma, ktorá môže byť pre mnohých z nás mätúca. Preto sme tu, aby sme vám poskytli základné informácie o tom, ako začať investovať. Prečo investovať? Inflácia. Peniaze na bežnom účte strácajú svoju hodnotu v dôsledku inflácie. Dlhodobý rast. Investície vám môžu pomôcť dosiahnuť vaše finančné ciele, ako je kúpa nehnuteľnosti, dôchodok alebo vzdelanie detí. Diverzifikácia. Rozložením investícií do rôznych aktív môžete znížiť riziko straty. Kam investovať? Existuje mnoho možností, kam môžete investovať svoje peniaze. Niektoré z najbežnejších sú akcie, reprezentujú vlastnícky podiel v spoločnosti. Podielové fondy, spoločné investovanie do rôznych aktív, ktoré spravuje profesionálny manažér. ETF, Exchange Traded Funds, podobné ako podielové fondy, ale obchodujú sa na burze. Dlhopisy sú to dlhové cenné papiere, ktoré vydávajú vlády alebo spoločnosti. Nehnuteľnosti môžete investovať do bytov, domov alebo komerčných nehnuteľností. Komodity ako napríklad zlato, ropa alebo poľnohospodárske produkty. Ako začať? Učte si svoje finančné ciele, čo chcete dosiahnuť investovaním. Zhodnote svoju toleranciu rizika, aká ochotní ste znášať straty. Vyberte si správny investičný nástroj, zvážte svoje ciele, toleranciu rizika a časový horizont. Diverzifikujte svoje portfólio, nerozdeľujte všetky vajíčka do jedného košíka. Buďte trpezliví, investovanie je maratón, nie šprint. Tipy pre začiatočníkov: začnite s malými sumami. Nie je potrebné investovať veľké množstvo peňazí na začiatok. Vzdelávajte sa, čítajte knihy, články a sledujte odborníkov na finančné trhy. Zvážte konzultáciu s finančným poradcom, môže vám pomôcť vytvoriť personalizovaný investičný plán. Dôležité upozornenie: investovanie so sebou nesie určité riziko straty. Pred rozhodnutím o investícii si dôkladne preštudujte všetky dostupné informácie alebo sa poradte s odborníkom.